Predstavujeme náš špičkový prívesný vozík špeciálne navrhnutý pre efektívnu prácu s poľnohospodárskymi dronmi. S touto technologickou lahôdkou budete mať všetko, čo potrebujete na optimalizáciu vašich poľnohospodárskych operácií. Náš prívesný vozík je vybavený výsuvným systémom, ktorý umožňuje pohodlné a bezproblémové prenášanie a používanie dronov značky DJI Agras od modelu T30 až po T50. S touto flexibilitou budete schopní rýchlo reagovať na rôzne poľnohospodárske úlohy a zvýšiť svoju produktivitu. Stredobodom nášho vozíka je 15 kW generátor, ktorý poskytuje energiu nielen na nabíjanie batérií dronov, ale aj na napájanie ostatných elektrických spotrebičov. LED osvetlenie na každej strane vozíka zabezpečuje optimálne svetelné podmienky aj za zhoršených svetelných podmienok, čo vám umožní pracovať efektívne kedykoľvek a kdekoľvek. S vyšším podvozkom a zosilnenými nápravami je náš vozík pripravený na výzvy terénu, pričom stále zostáva v rámci vodičského oprávnenia skupiny B. Okrem toho sme vybavili náš vozík 300-litrovým mixérom s tankovacím zariadením a kvalitným certifikovaným čerpadlom, čo vám umožní pripravovať potrebné zmesy a látky priamo na mieste. Vyplachovací systém od renomovanej firmy Polmax zabezpečuje ďalšiu úroveň hygieny a čistoty. Vnútorné aj vonkajšie osvetlenie mixéra vám poskytne lepší prehľad a pohodlné používanie aj za nízkych svetelných podmienok. Výsuvné úložné priestory a odkladacie políz vám umožnia udržať vašu výbavu a nárad je dobre usporiadané a ľahko dostupné. Na vonkajšej strane vozíka nájdete hliníkový rebrík umožňujúci prístup na strechu, ktorá je vybavená protišmikovým hliníkovým plechom s nosnosťou až 150 kg.